Liptovský Mikuláš sa stal dejiskom Európskeho šampionátu kanoistov na divokej vode po 9 rokoch. Počas 3 dní sa na trati Orava na váhu predstavilo 230 športovcov z 30 krajín. Medzi nimi aj 18 Slovákov v 15 lodiach. Na majstrovstvá Európy náš tým ako spoločný celý pre jednotlivé kategórie, samozrejme je to troška oddelené. Si myslím, že má celkom slušné šance na to, aby získal aj jednu, dve individuálne medaily, možno ďalšie jednu, dve v hliadkách. Takže verím si, že neodídeme z týchto majstrovstiev bez medailového zisku. Tá medaila na vrch, to je vždy taká fajná taká čerešnička na torte pre domácich športovcov a organizátorov, ktorí vkladajú do toho všetko, čo vedia, aby to dobre dopadlo. Slovenskí slalomári vylovili z vodváhu dve zlaté európske medaily v individuálnych disciplínach. Ku zlatému Alexandrovi Slavkovskému v kategórii C1 sa na majstrovstvá Európy 2006 pridali o deň neskôr na svojej vode v Liptovskom Mikuláši senzačným triumfom deblkanoisti Tomáš Kučera a Jan Bátik, ktorí dosiahli najväčší úspech svojej kariéry. Prvý vrchol sezóny bol pre domácich vodných slalomárov špecifický tým, že okrem medaily bojovali aj o miestenky na olympijské hry v brazilskom Rio de Janeiro. Istotu účasti pod sochou Krista mal po sobote kajakár Jakub Grigár. Už predtým si ju vybojoval aj kanoista Matej Beňuš. Zostávajúce dve kategórie K1 ženy a C2 spoznali mená slovenských olympionikov až počas nedele. Stali sa nimi Jana Dukátová a Ladislava Peterš-Kantárovci. Myslím, že na rozbeh moja najlepšia tohto ročná jazda. Vždy som mala tie prvé jazdy také trošku kockaté a nebolo to ono, ale dneska to ide od začiatku, tak dúfam, že to tak dále vydrží. Tak bolo to ťažké, lebo predsa len boli na tej trati také zrádne úseky, ale dali sme si na to pozor. Všimli sme si, že aj tyčky boli dosť nízko, takže aj na to sme si dávali dosť pozora. Bolo to také pod kontrolou, určite sa dalo ísť rýchlejšie, ale ako som hovoril, snažili sme sa vyvarovať nejaký chýba. Sme z jazdou spokojní. V tieni dvoch oslavujúcich slovenských posádok ostali legendy slovenského slalomu. Peter a Pavol Hochschornerovci v Liptovskom Mikuláši ďalšiu medailu do bohatej zbierky nepridali. Tak nebola to nič extra jazda, ono. V podstate bol to naša prvá preteková jazda túto sezónu a bola taká rozpačitá, ten vršok celkom nám vyšiel, dole sme spravili chybu, perku sme išli pomaly jednu a aj ťuk sme tam mali. Takže tam sme stratili dosť veľa času a celkovo to bolo také vytuhnuté v tomto dáždi, v tejto zime. Prvé nedeľňajšie finále v kategórii K1 žien tesne ušlo Kristine Nevažilovej. Medzi najlepšou desiatkou tak figurovali len dve naše lode. Nestarnúca Elena Kalická potrebovala na olympijský návrat po londýnskej absencii v roku 2012 celkový triumf a hoci predviedla dravú jazdu, v závere jej už predsa len došla para a napokon z toho bola nepopulárna štvrtá priečka. Tak myslím, že tam boli rezervy ešte. To sa mi šlo dobre, samozrejme musela som očakávať, ak by sa náhodou miestami niekde zmenila voda, takže človek musel reagovať, ale myslím si, že je to veľmi pekná trať, samozrejme aj ťažká a je to samozrejme aj o tom šťastí. V domácom prostredí nesklamal ani Michal Martikán. Do svojej medailovej zbierky pridal už 19. medailu z európskych šampionátov, 13. zlatým a jednej bronzovej pribudla 5. strieborná. Tak majstrovstvo Európy vo vodnom slalome v Liptovskom Mikuláši hostíme po druhý raz v histórii. Prvýkrát to bolo v roku 2007 a tento rok v roku 2016. Je to reklama, je to publicita, je to dvakrát po hodine prenos z Liptovského Mikuláša do Eurošportu, tak takýto prenos sa dostane zo Slovenska raz, dvakrát za rok. Takže už len toto, že si nás takto všimne Európa a svet, tak to stojí za to, aby sme to organizovali a posnažili sa.